Chcela som byť v živote len dobrou reholnou sestrou, ktorá pracuje pre pravdu, krásu a dobro. Vedela som, že v Rusku je prenasledovanie kresťanov, že tak som chcela byť misionárka. Do Ruska som chcela ísť vždy. V apríli 1950 sme počuli, že idú brať kňazov a že ich berú z kláštorov a vedú do sústreďovacích kláštorov. No a na našu ulicu hneď dosadili nejakých milicistov. Nás 2. júla po skončení školy poslali do nemocnice. V štátnej nemocnici v Nitre sme pracovali na rôznych oddeleniach, 7 sestier zo školskej skupiny. Potom 13. októbra dostala nemocnica nariadenie, že musí aj nás vyviezť do sústreďovacieho kláštora. Komunistická strana v Československu po prevzatí moci v roku 1948 smerovala k úplnému ovládnutiu všetkých zložiek spoločenského života. V hierarchii katolíckej cirkvi videla predĺženú ruku Vatikánu, ktorá sa bránila podriadeniu novej ideológii. Keďže rehole boli chápané ako súčasť cirkevnej hierarchie, už v roku 1950 začali komunisti s likvidáciou jej ženských a mužských vetiev. Mnohí reholníci boli uväznení, ostatní násilne vyvezení do sústreďovacích kláštorov a odtiaľ potom internovaní na ťažké pracoviská v Čechách. Tam nám ponúkli pracovné plášte. Tak sme nemali ten habit iba na hlave, to sme si nechceli dať dolu. Kornety sme nosili, hoci to tiež bolo niekedy náročné pri tých strojoch, viete, ak ste sa schláňali. Inak my sme sa nechceli vzdať toho reholného rúcha. My sme to práve nechceli. To by bola tá likvidácia rehole. Mňa prenasledovali, aj vás budú prenasledovať. To je výrok Pána Ježiša, to sa ťahá. Mysterium crucis, tajomstvo kríža. Na to sa nedá odpovedať. To sa dá len každé utrpenie spájať. A svätý Pavol čo hovorí, že tým, čo Boha milujú, všetko môže poslúžiť k dobru. No a potom, keď mňa už zatvorili, bola som súdená za kontakt s tajnými sestrami, teda kandidátkami, tiež za to, že som mala kontakty aj s predstaveným naším Jánom Hutýrom, ktorý sa skrýval. Súd bol v novembri v Brne, tak som dostala ten najmenší trest zo všetkých 2,5 roka. 15 razy som bola na vyšetrení, no povedzte, za čo? Za čo? Dostala som 27 mesiacov. Vlastizrada. Znel rozsudok vo väčšine prípadov odsúdených. Neľudské podmienky na bývanie, namáhavá práca v zdraviu škodlivom prostredí, psychické a fyzické týranie, popravy. Nebolo možné sa odvolať. Nebolo možné sa dovolať spravodlivosti. Byť reholníkom bol dostačujúci dôvod na ponižovanie, prenasledovanie a stratu občianskych slobôd a práv. Prvá skupina hovorila, že ich nútili k drepom, obrátiť sa k stene, hlavou búchali o stenu a také. Ale my už nie. V 56. iba boli tie krížne výsluchy, to keď sa tam postavili aj 3, 4 a chceli od nás to, čo chceli oni. My sme si robili ružence, sme si robili z chleba. To už bol, vedeli to tiež, taký tvrdý chlieb bol, taký čierny chlebík to bol.
a tak so slinou a tak sme si ušúlali, boli niče, ušúlali ruženec, z chleba to potom stvrdlo. Samozrejme, sme dávno odpustili všetko, dávno, hoci pomenovať to krivdou si trúfame aj teraz. Je to krivda na Svätej Cirkvi, veľká, nehorázna, čo všetko zničili. A ako teraz ten národ sa nemôže vrátiť tej pôvodnej viere, to je najväčšia škoda. Likvidácia reholí na Slovensku nepriniesla očakávaný úspech. Zničením reholných domov sa nepodarilo zničiť reholného ducha. Prenasledovanie a utrpenie reholníkov a reholníc ich ešte viac zocelilo v zasvetenom živote a vzájomne zblížilo. Nasledujúce roky, zvlášť po páde komunistického režimu, ukázali ovocie ich utrpenia. Krv mučeníkov sa aj v 20. storočí stala semenom kresťanstva. Ďaká za každý prežitý čas, pozitívny i negatívny. Tvoj život bol môj a môj život je tvoj.